Mestské parky boli vždy oveľa viac než len zelené plochy, sú nevyhnutné pre sociálny, environmentálny a kultúrny blahobyt našich miest. Od svojich historických koreňov až po budúci potenciál zohrávajú parky dôležitú úlohu pri formovaní mestského života. Pozrime sa bližšie na to, ako to všetko začalo. V roku 1840 bolo otvorené Arboretum Derby ako prvý verejný park v Británii, ktorý navrhol priekopník krajiny John Claudius Loudon a financoval filantrop Joseph Strutt. Vytvoril nový priestor s voľným prístupom pre rodiny z pracujúcej triedy, radikálny krok smerom k sociálnej udržateľnosti. Len o niekoľko rokov neskôr nasledoval Peel Park v Salforde, financovaný z verejného predplatného. Tieto rané parky neboli len rekreačnými priestormi, boli to prvky na zmierňovanie sociálnych rozdielov a prvé príklady komunitného mestského plánovania. V New Yorku bol Central Park navrhnutý v rokoch 1857 až 1876 Frederickom Lawyaom Olmstedom a Calvertom Vauxom ako prvý veľký upravený verejný park v Spojených štátoch. Jeho vizionársky dizajn a tvorba mali svoju cenu, pretože bola postavená na Seneca Village s prosperujúcou prevažne černošskou komunitou z roku 1820. Viac ako 200 ľudí bolo násilne vysťahovaných, ich dedičstvo sa stratilo v histórii. Je to silná pripomienka, že udržateľnosť musí znamenať aj spravodlivosť, rovnosť a čestné vyrovnanie sa s minulosťou. Udržateľné mestá dnes uprednostňujú zelené plochy. Singapur sa premenil na mesto v záhrade, pričom takmer polovica jeho pôdy je venovaná zeleni. Od strešných záhrad až po prírodné rezervácie. Vedie aj Sydney, kde 46% jeho rozlohy pokrývajú parky a zelené koridory. Mestá ako Kodaň, Barcelona a Viedeň rozširujú mestské lesy, vytvárajú zóny bez áut a integrujú zelené strechy na boj proti rastúcim teplotám. Mestské parky podporujú zdravie a pohodu a sú účinnými nástrojmi odolnosti voči zmene klímy. Chránia mestá pred búrkami a vlnami horúčav bez environmentálnych nákladov na betónovú infraštruktúru. Tieto zelené plochy pomáhajú regulovať mestské teploty, absorbujú dažďovú vodu a čistia vzduch, ktorý dýcham. Mestá, ktorým chýbajú primerané parky, sú zraniteľnejšie voči záplavám, extrémnym horúčavám a rastúcim nákladom na zdravotnú starostlivosť. Seward Park v New Yorku, otvorený v roku 1897, bol prvým mestským ihriskom ukazujúcim, ako parky podporujú nielen zelené plochy, ale aj vzdelávanie, rozvoj detí a komunitnú starostlivosť. V Taipei bol Národný park Yangmingshan vyhlásený za prvý mestský tichý park na svete, ktorý ponúka útočisko pred hlukom a stresom a zároveň chráni biodiverzitu v hustej metropole. Mestské parky majú kultúrny význam. Peel Park v Salforde sa objavuje na ikonických obrazoch L.S. Lowryho, ktorý zachytáva každodenný život v priemyselnej Británii, pričom park symbolizuje únik a komunit. Arboretum Derby si našlo svoje miesto vo filmovej histórii ako miesto v Oscarovom filme Zamilované ženy, ktorý na plátne predvádza svoju krásu a atmosféru. Parky ako tieto sú vodkané do našej kultúrnej identity miesta, kde sa osobné spomienky stretávajú s kolektívnou históriou. Pre učiteľov sú parky mocnými učebnými nástrojmi. Sú to vonkajšie učebne pre vedu, históriu a občianstvo a živý dôkaz toho, že udržateľnosť nie je abstraktným cieľom, ale niečím, čím môžeme prejsť, hrať sa a starať sa o ne priamo v srdci našich miest. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.